Ahojte, volám sa Veronika a sprevádzam zosnulé bytosti po smrti a nenarodené bytosti pred narodením. A toto by bolo asi moje prvé také videjko po poloročnej odluke, alebo skôr odmlke, ktorá, neviem prečo, ale tak som to nejak cítila. A hneď vlastne po tomto mojom rozhodnutí, že si dám v auguste pauzu, tak prišiel taký dlhotrvajúci, povedzme, že úraz po preťažení a to ma tak nejak zastavilo a prišlo veľa životných zmien. A tak sa vám ozývam teraz z takého svojho spomalenejšieho obdobia, pomalšieho obdobia, kedy sa neviem ani rozprávať poriadne, ale prišli také nové témy a mala som pocit, že by som mala spomenúť teda aj to, že riešim duše aj pred narodením. Čiže nie len v posmrtnom stave, ale aj duše, ktoré vlastne sa rozhodli, že sú pripravené znovu sa narodiť. Ako niektoré duše idú ako rovno proste počas toho sprevádzania, že pochopili, čo ako im treba a narodili sa znovu. Viac menej v tom okamihu, ako som ich sprevádzala. Teda narodili. Ako keby sa tak pripravovali už, alebo si vlastne vybrali už podmienky, čas, miesto, všetko, ako bude vyzerať ten ich život. Ako je toho veľa, čo si tá duša vyberá, ale ono v tom stave bez tela sa to deje tak rýchlo, že vlastne tie duše len na to pomyslia, na to všetko a už to majú. Takže naozaj dlhšie trvá, kým to ja poviem, ako kým sa to stane. A vlastne tak by som sa chcela trošku rozprávať aj o tom, ako to vyzerá, keď chceme znovu prísť na tento svet. Teda budeme sa baviť o Zemi. Zatiaľ s ňou mám najväčšie skúsenosti, aj keď už som zažila, že sa vlastne tie duše, ktoré sprevádzam, narodili aj na iných planetách. Ale tomu ešte tak úplne nerozumiem, čo sa tam udialo. Alebo prípadne, že sa vlastne narodili skôr asi v inom časovom inej dobe ako momentálnej. No a čiže vlastne s tým nemám až tak skúsenosti, hej, to sa mi len tak výnimočne stalo raz, ale viac sa mi teda deje, že zavnímam túžbu nejakej duše, že sa rozhodne narodiť, ktorá už, ja neviem, nejaké dlhšie obdobie žila v posmrtnom svete, nebola niekde zaseknutá a nečaká vlastne na žiadnu inú dušu, aby dokončila svoju púť tu na Zemi. No a vlastne tie duše majú väčšinou, hej, takú tú túžbu. Horšie je, keď vlastne potom narazia na ten pozemský svet a vtedy sa im to trošku skomplikuje. Ale čo tak navnímavam a čo by som teda chcela tak posunúť ďalej, je to, že vlastne tie duše si vyberajú tých rodičov, ale nie je to len také, že vyberanie. Oni v podstate aj udržiavajú to puto tých rodičov
a, a ako keby to spoločné súžitie tých rodičov pritiahne nejakú dušu, ktorá sa chce do niečoho takého narodiť. Čiže či už je to dobré spolužitie, alebo je to zlé spolužitie. A vtedy vlastne tá duša toho nenarodeného zhodnotila, teda podľa nejakých tých predchádzajúcich životov, ktoré žila, že potrebuje zažiť takúto a takúto skúsenosť. A keď to zhodnotila tak, že sa potrebuje napríklad za niečo potrestať, alebo si niečo neodpustila, čo v minulých životoch urobila, tak vtedy si vyberie náročnejšie životné podmienky, náročnejšie vzťahy, do ktorých sa rodí, možno nejaké vypäté situácie alebo úplne nie tak stabilných rodičov. A vlastne potrebuje sa naučiť aj to, že nesmie byť na seba taká prísna. Že musí vedieť aj sama sebe odpustiť to, čo spôsobila druhým ľuďom, alebo že vlastne to, že niekto iný trpel alebo spôsobila niekomu táto duša utrpenie v nejakom živote, že to nevypovedá o tom, že táto duša je zlá, že to vypovedá vlastne o nejakých proste dohodách duší, o tom, že sa vlastne nejaké duše dohodli, kto bude zrovna trpiteľ, kto bude zrovna ten agresor, a že ako keby trošku si tak neustále vymieňajú tú loptičku, hej, tej viny a toho trestu a toho trpenia, a vlastne, že sa dá vlastne z toho aj tak nejak vystúpiť, keď vlastne znižujeme ako svoju nejakú osobnú dôležitosť, lebo vlastne je v tom kus takej identity, hej, že ja som agresor a ja som obeť, a proste vždy bolo alebo je ničené na druhom človeku skôr taký nejaký ten vyumelkovaný obraz, ktorý má na sebe skutočnú identitu alebo niečo skutočné, čo je nesmrteľné, proste nedokáže iná duša zničiť. Nedokáže ako keby znehodnotiť niekoho podstatu. Ak sa znehodnocujú nejaké veci, alebo ak sa znehodnocujú role, ak sa znehodnocuje telo fyzické, vlastne všetko z týchto vecí je nám len požičané na tento čas, na túto dobu, počas toho pozemského života. A pokiaľ my vlastne si myslíme, že sme to všetko my, všetky tie role, napríklad rola nejakého vodcu, alebo rola rodiča, matky, otca, rola kňaza, učiteľa, rola proste hociakej profesie, nejakého vynálezcu, alebo nejakého priekopníka, ale aj priekupníka, alebo vlastne aj tie negatívne zločinecké roly, aj
to sú pre niekoho roly. A vlastne ak v tomto nejak utrpí niekto, uh, alebo vlastne niekomu ubližíme, tak vlastne my nikdy neubližujeme tej skutočnej podstate toho človeka, ale len nejakému nánosu, ktorý si ten človek obliekol skrz spoločenské nejaké konvencie alebo zvyky alebo aktuálne nejaké hodnoty tej spoločnosti, že čo tá spoločnosť preferuje, čo je pre ňu dôležité. Keď je to finančná újma, tak je to újma niekedy aj na identite. Čiže ako keby keď si, alebo teda aj v predchádzajúcich obdobiach bolo dosť bežné ako aj zabíjať ľudí navzájom. A v podstate často aj toto bol taký silný ako keby hriech proti duši, že sme niekoho pripravili o život. Hej, však to je momentálne veľmi silná stigma, že vlastne ako keby ten človek prekročí určitú hranicu, ktorú ako pre niektorých ľudí je potom nemysliteľné vnímať toho človeka už ako človeka, keď niekoho zbavil života, hej, že vlastne sa dostávame do nejakého pásma mimo morálku, hej, keď by sme vlastne prijímali činy iných ľudí neutrálne. A ako samozrejme, my ešte nevieme fungovať bez všetkých týchto nánosov spoločnosti a proste identít, rolí. Naša ako keby identita dosť súvisí s ľuďmi okolo, s hodnotením ľudí, s nejakým postavením spoločnosti. A potom akože najviac to vidno v tom, ako potrebujeme veľký čas a priestor na smútenie po strate niekoho blízkeho, kto vlastne sa stal súčasťou našej identity a zrazu tu nie je kus nás. Čiže vlastne je bežné, že my nie sme napojení na samých seba, ale žijeme skrz druhých ľudí. A vlastne preto sa nedá očakávať, že aj keď si tvoríme ten ďalší život, tak si ho budeme tvoriť nejak neutrálne. A často nás napríklad vydesia pri tom emócie, ktoré zažívame, keď ako keby rekapitulujeme ten život a po smrti prežívame vlastne život skrz pohľad tých druhých, ktorí ho s nami žili. Cítime, aké bolesti a aké utrpenie sme im napríklad spôsobili, alebo ako sme tak nejak no zrazu to cítime tak všetko nejak, hej, že zrazu cítime nie len ten náš svet, ale cítime svet každého, kto tam bol v nejakých dôležitých situáciách a my sme vlastne tieto emócie nedokázali postrehnúť skrz ten náš svet. No a tak môžeme byť ako dosť zaskočení tým, ako vlastne ľudia reagovali, ako trpia. A môžeme si toto ich utrpenie tak nejak privlastniť, že vlastne my sme nejakí tí negatívni a tvorcovia utrpenia. A tým pádom proste chceme to odčiniť tým, že si veľmi sťažíme život. A
preto vlastne sa nám dejú aj ťažké situácie v živote, aj určité také tvrdé skúšky, ktoré prežívame, pretože tá naša duša je na nás tvrdá. A tá naša duša nám vytvorila tie ťažké podmienky, ktoré máme. A preto si aj vyberáme napríklad nestabilných, alebo málo empatických, alebo nezrelých rodičov, pretože vlastne chceme zažiť tú tvrdosť našej duše a potrebujeme tým ľudským životom našu tvrdosť zmäkčiť. Potrebujeme vlastne si odpustiť, ako sme si vytvorili ten svet. A to sa deje veľmi ťažko, pretože keď sa dejú krivdy alebo keď sa deje niečo negatívne, tak nás to automaticky ťahá k obviňovaniu druhých ľudí, ale vlastne druhí ľudia nemôžu urobiť nič bez nášho súhlasu a nemôžu nám ublížiť, ak sami nejak, alebo naša duša to neschválila. Neschválila tie veci, čo sa nám dejú. A čiže otázka v podstate neznie, že vlastne má sa diať to utrpenie vo svete, nemá sa diať to utrpenie vo svete v mojom živote, ale skôr znie ako to, že som tak ďaleko od svojej duše, že nedokáže byť ku mne láskavá. Že nedokáže mi pomôcť vytvoriť svet, v ktorom sa budeme cítiť dobre a v ktorom ju budem môcť realizovať. A toto vlastne sa veľmi ťažko k tomuto ľudia dospievajú, pretože ako keby to povedomie toho, že potrebujeme to kontakt s našou dušou, je taký dosť nepredstaviteľný v spoločnosti. Alebo proste to znamená len hromada rituálov alebo proste práca na našom psychickom stave, alebo nejaké dobré skutky, ktoré robíme, hej. Ale málo kto vníma svoju dušu a ako nečudujem sa, je to trošku za hranicou možno aj psychického zvládania, ale je to veľmi podstatné. A keď neviete vnímať svoju dušu, tak stačí len byť akoby viac prijímajúci ten život. Viac nehodnotiaci ten život. Hej, že čo sa deje. Alebo vlastne akceptujúci to, že vlastne teraz to mám vytvorené tak, ako to vytvorené mám. A tiež ako sa chystám urobiť video o tom, ako vlastne, čo v praktickom slova zmysle znamená predať dušu diablovi, lebo to má dosť spoločné s touto témou a ako to nerobiť. A v podstate som tak trošku nejak odbočila, hej, že vlastne keď naciťujem teda tie duše, tak z akého uhla teda idú. Alebo
vlastne, že sa chcú teda narodiť a že si to teda celé tvoria. A akože vytvárajú aj ten vzťah medzi tými rodičmi. Aj vyslovene ich tak ťahajú k sebe proste, aby sa stretli, aby to medzi nimi trošku zaiskrilo, hej, že proste um, nie je to len také, že na tých dvoch ľuďoch, ale vyslovene mám takú skúsenosť, že sa zrazu ocitnete v nejakých situáciách a že a, a nechápete, ako ste sa v tých situáciách ocitli a potom zistíte, že tam nejaká duša má na vás vplyv, lebo napríklad uh, chce sa vám narodiť, hej? Takže, um, takže zas tie duše tých detí nie sú až tak bezmocné, ako to vyzerá. A majú určitú mm, svoju, svoju karmu, svoje osobné situácie, s ktorými prichádzajú. A asi už keď pozerám na dĺžku toho videa, by bolo dobré porozprávať sa o tých zámeroch tých detských duší, možno neskôr. A vidím to tak, že máme pred sebou dosť veľa videí na túto tému, lebo mi napadajú samé témy teraz. A teda pokúsim sa nahrávať aspoň tak, ako to bolo zvykom raz za týždeň a uvidíme, ako sa mi to bude dariť. Takže rada sa uvidím s vami zase na budúce a dúfam, že sa vám videjko bude páčiť a som tu s vami zase veľmi rada. Ahojte.